Nový asfalt na Hodonínskej je hotový, veľmi sa tomu tešíme, pribudol aj buspruh, fajn. Samozrejme máme veľmi veľa pozitívnych ohlasov, ale sú aj niektoré negatívne, hlavne od cyklistov. Vraj sme vytlačili, alebo cyklisti sú vytlačení za krajnicu. Takže idem si to spolu s kolegom Mišom Kocúrom vyskúšať ako dobrí bicyklisti, ako to v skutočnosti na tej Hodonínskej je. Tak absolvovali sme spolu s Michalom túto trasu, je presne 17 hodín popoludní, to znamená, vybrali sme si naozaj čas, keď ľudia chodia, už aj sa vracajú z práce. Tá doprava bola podľa mňa primerane hustá. Dalo sa to zvládnuť, som presvedčený, že všetci automobilisti alebo vodiči boli veľmi ohľaduplní, obchádzali nás, tých aut bolo niekoľko desiatok, čo išlo vedľa nás, nemal som pocit žiadneho stresu, som presvedčený, že pre skúseného zodpovedného cyklistu tak sa táto trasa dá zvládnuť. Samozrejme to riešenie, ktoré sa buduje a projektuje, to znamená cyklotrasa na tejto strane, bude top riešenie pre všetkých, pre rodiny s deťmi, ale podľa harmonogramu magistra to plánuje, že by to malo byť hotové do roku 2026. Momentálne máme toto, ja som veľmi rád, že to je, treba byť samozrejme dávať pozor, ale dá sa to zvládnuť, aspoň to je náš názor spolu s Michalom. Keď bola vlastne pôvodná dvojpruhovka, kde tie krajnice boli úplne rozbité a môžem povedať, že teraz je to niekoľkokrát lepšie a aj bezpečnejšie. Tá cesta je hladučká, vodiči sú zodpovední, ani oni nemusia sa vyhýbať výmolom. To znamená, za mňa je tento stav podstatne lepší, ako bol predchádzajúci. Samozrejme budem opakovať, cyklotrasa, ktorá sa plánuje a projektuje a je prísľub od hlavného mesta, že by mala byť do roku 2026 hotová, bude top riešenie pre všetkých športovcov alebo bicyklistov.